Ahojte. Pred pár dňami som sem dal video, kde som hovoril o tom, že veľkú časť nášho premýšľania zaberie porovnávanie sa. Buď voči niekomu, alebo voči nejakým štandardom, podľa ktorých máme žiť. No hovoril som aj o tom, že práve to je to, čo nám potom stojí v ceste, aby sme si užívali to, čo je ten život, ktorý žijeme zrovna my, aby sme žili život podľa seba. A dostal som otázku veľmi relevantnú, že fajn, ale čo porovnávanie toho, čo je, voči mojej predstave o tom, ako má môj život vyzerať. A ja vám dám príklad. Mesiac dozadu som začal pozerať nové auto. Vôbec ho nepotrebujeme, iba som sa začal zaujímať o to, aké autá teraz aktuálne sú, aké by sa mi páčilo. A už možno niektorí to poznáte, začnete pozerať tie videá na YouTube a články a pozeráte fotky. A v istom momente som si sadol do svojho auta a uvedomil som si, že vlastne ja svoje auto mám rád, že mne je v ňom dobre, že ja žiadne iné auto fakt nepotrebujem. Ale ako si som uveril tej predstave, že nejaké iné auto musí mať. A preto mi prestalo byť dobre v tom mojom. Keď som to rozpoznal, tak som si zároveň uvedomil, že to je to, čo robíme aj v živote s inými vecami, nielen s autom. Keď do tej predstavy o tom, ako má náš život vyzerať, čo chceme, alebo aký by sme my chceli byť, vložíme zároveň presvedčenie, že keď sa to stane, tak mi bude lepšie, že budem šťastnejší, že ten život v tom momente bude krajší. A to je moment, kedy začíname byť k tej predstave ako keby pripútaní a prestávame si všímať to, že možno už teraz mám všetko. Prestávame si všímať, že ja môžem ten svoj život milovať taký, aký je zrovna teraz. A to je možnosť, ktorá je tu pre každého z nás. Čiže skúste možno vy sa pozrieť do svojho vlastného prežitku a pozrieť sa na to, či vy máte nejakú predstavu, do ktorej ste si schovali tú svoju pohodu, svoje well-being, svoje šťastie. Predstavu, ktorej veríte o tom, že keď sa naplní, tak váš život bude šťastnejší. A čo by sa stalo, keby ste ju dali bokom? Môžete pozdieľať v komentároch. Ahojte.